Ahojte kamoši, to som opäť ja, Robot Bobot. Dnes vám chcem porozprávať príbeh o niečom veľmi vzácnom. Skúsite uhádnuť, o čom to bude? Nie, nebude to o zlate, ani o čokoláde, ba ani o najnovších hračkách. Budem totiž rozprávať o čom si oveľa dôležitejšom. Ale najprv vám musím prezradiť niečo o Simonke Spokovej. Je to však tajomstvo, takže psst. Kamaráti, nikomu to nehovorte, nech to zostane len medzi nami. Simonka sa veľmi, ale naozaj veľmi bojí hmyzu. Má strach z chrobákov, múch, pavúkov, húseníc, dokonca aj z motýľov a lienok. No najviac zo všetkého sa Simonka bojí včiel. Vraj by ju mohli pichnúť. Ak zbadá včelu, kričí z ťaby ju z kože drali a oháňa sa rukami, ako by chcela vzlietnúť. Na prvý pohľad to vyzerá veľmi smiešne, ale na druhý pohľad to smiešne vôbec nie je. Simonka, tá včielka ti nechce ublížiť. Dohovárajú jej mama i tato. Možno len zacítila nejakú peknú vôňu, alebo si ťa pomýlila s kvietkom a tak sa na teba prišla pozrieť. Darmo však Simonku presviečajú, darmo Simonke vysvetľujú, ona sa včiel i naďalej bojí a vraví, že sú to hrôzostrašné zvieratá, lebo majú žihadlo. Podľa Simonky je včela strašidelnejšia ako tiger bengálsky, Tyrannosaurus rex a anakonda kráľovská dokopy. S tým by sme mali niečo robiť, navrhne táto Spoko. Simonka je už predsa veľká, nemôže sa báť malej a užitočnej včely. Veru, prikývne i mamka Spoková. Obaja začnú premýšľať a hútajú tak silno, až sa im z uší dymí, takže kuchyňa je o chvíľu celkom zadimená a táto Spoko musí otvoriť okno, aby vyvetral. V tej chvíli do kuchyne vletí... Uhádnete kto? Samozrejme, že to nebol slon. Slony predsa nelietajú. V tej chvíli cez otvorené okno do kuchyne vletela včielka. Sadla si na stôl, niekoľko sekúnd sa dívala na mamu a tata Spokovcov a potom sa začala vrtieť a krútiť. Čo to robí? Spýta sa prekvapene mamka Spoková. Vyzerá, ako by tancovala. Nepridáme sa k nej? Navrhne táto a hneď začne vrtieť bokmi ako na diskotéke. Máš pravdu, tancuje. Ťapne sa po čele mama. Lebo nám chce niečo povedať. Netvár sa tak prekvapene, tato. Vary si ešte nepočul, že sa včely dorozumievajú pomocou tanca? Čo nám teda chce povedať? Húta tato. Ešte dobre, že s nimi v byte bývam aj ja, Robot Bobot, pretože ja veľmi dobre rozumiem reči včiel. Dokonca viem aj to, že včely svojim tancom ostatným robotniciam ukazujú smer, kde sa nachádza lúka plná kvetov. Aj táto včielka nám chcela ukázať nejaký smer, lebo jej tanec smeroval na západ. Na západ? Ale čo je na západe? Špekuloval tato a v tomu to došlo. Na západe je predsa sídlisko a tam býva môj brat Fero, ktorý chová včely. Možno nám táto včielka Medulienka chce naznačiť, aby sme zašli za Ferom a ten Simonke možno vysvetlí, aby sa včiel nebála. Zatelefonovali teda Ujovi Ferovi, ktorý s nápadom okamžite súhlasil a povedal im, že ich bude čakať na lúke pri úľoch. Potom sme všetci nasadli do auta a vyrazili na cestu. Simonke sme samozrejme nič nepovedali. Poprvé, chceli sme, aby to pre ňu bolo prekvapenie a po druhé, ak by Simonka vedela, že sa ideme pozrieť na včely, do auta by nikdy nenastúpila. Po hodinke cesty sme boli na mieste. Štvorcové úle, rozmiestnené na lúke, vyzerali ako farebné kocky lega a Simonke sa tam veľmi páčilo, no odrazu prestrašene vykríkla. Pomoc! Mimozemšťan! Kde? Spozornil Alex, ktorého všetky mimozemšťanské veci veľmi zaujímajú, lebo keď vyrastie, chce byť kozmonautom. Postava, na ktorú Simonka vyľakane ukazovala prstom, však vôbec nebol mimozemšťan, ale Ujo Fero oblečený vo včelárskej kombinéze so sieťkovaným klobúkom na hlave. Srdečne vás vítam v mojom včelom kráľovstve. Prihovoril sa rodine Spokovcov a potom začal rozprávať o tom, ako včielky žijú, ako vyrábajú med, aké sú dôležité pri opeľovaní kvetov, ako si v úľoch stavajú plásty z vosku. Simonka to všetko počúvala, ale jedným okom sledovala okolie, obávajúca, aby k nej nepriletela nejaká včela. Ujo Fero hovoril aj o tom, že v úli žijú robotnice, ktorým vládne včelia kráľovná. V tej chvíli Simonka spozornila, pretože ona
keď bude veľká. Na rozdiel od Alexa nechce byť kozmonautom, ale kráľovnou krásy. Napadlo jej teda, že by sa od svojej včelej kolegyne mohla niečo podučiť. A tak sa stalo, že v ten deň sa Simonka prestala báť včiel. Vy sa na mňa dívate a celý čas čakáte, kedy začnem rozprávať o čomsi veľmi vzácnom a pritom ste si nevšimli, že už o tom hovorím. Áno, tým vzácnym je včela, bez ktorej by na našej planéte nemohli rásť kvety, nedozrievalo by ovocie, skrátka, nebolo by vôbec nič. Práve preto sú včielky tými najdôležitejšími živočíchmi na svete. Keď to už viete, môžeme sa ísť pozrieť, ako to u nich doma, teda v úli vyzerá. Stačí, ak sa pomocou môjho programu zmenšíme a bzzzt. Včela je najvzácnejšia bytosť planéty. Včela je najcennejší sveta živočích. Včela je najvzácnejšia bytosť planéty. Včela je najcennejší sveta živočích. Bez nej to nebude ono, bez nej tu nebudeme my, bez nej tu nebude stromov a kto ich opelí. Bez nej to nebude ono, bez nej tu nebudeme my, bez nej tu nebude plodov a ľudia veselí. Včela je najvzácnejšia bytosť planéty. Včela je najcennejší sveta živočích. Včela je najvzácnejšia pre nás a kvety. Včela je najcennejšia, aj keď robí pich. Bez nej to nebude ono, bez nej tu nebudeme my, bez nej tu nebude stromov a kto ich opelí. Bez nej to nebude ono, bez nej tu nebudeme my, bez nej tu nebude plodov a ľudia veselí. Včela je najvzácnejšia. Hej, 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 hej. Včela je najvzácnejšia. Hej, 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 hej. Včela je najvzácnejšia bytosť planéty. Včela je najcennejšia.